Emil Odřísal patril medzi vôbec prvých priekopníkov, dá sa povedať, trénovania žien. Človek, ktorý najskôr začal na vidieku, bol jeden z protagonistov hádzanej v obciach, ako boli Častá, Jur, Modra. A neskôr prišli do Bratislavy, do Vinohradov a tam vlastne založil celý ten klan, dá sa povedať, rodiny Odřísalových a Salingerových. Jeho dcéra sa vydala za Karola Salingera, ktorý bol takisto tréner, vedúci družstva. Všetky dcéry Salingerové hrali hádzanú. Emil Odřísal skutočne bol jeden z tých prvých priekopníkov, ktorí ani v podstate sa nemali ešte od koho učiť. Veľa empirických vecí, obrovské množstvo nasadenia, entuziazmu a optimizmu, a myslím si, že je to človek, ktorý má obrovskú zásluhu na rozvoji ženskej hádzanej v Bratislave a aj na Slovensku.